Tak ahojte, deti. Ahoj. Oni nepočujú, musím si zvýšiť volumen. Ale počujú, ahojte. Tak teda to je super vás vidieť takto veľa. Wow. Spravíme si prezentáciu, dobre? Dievčatá, zakričte juhu. Ó, pekne. A sú to aj chlapci? Tak chlapci, spravte, že A dospelí spravte hurá! Hurá! A tatinkovia zakričte gól! Fínsky, slovenský, áno, či? A ja už neviem. Jej, pozrite, loptička. Potopila sa. Kde je to lopta? Tu je. Zase odplával. No teda. To je teda miznúca lopta. To je taká smiešná tá lopta. Nie za mnou. Pozri, počkaj, ja ho nachytám. Hamáča! Ty si ma nastrašila. Ahoj. Ahoj, kamoško. Ahoj, Kajla. Vieš čo? Neviem. Ahojte, deti. Ja mám dneska takú plávajúcu náladu. Ja viem, že je hokej, ale ja by som si rád zaplával. Takže pozor, skočím na papičku. Stále plávať. A čo ja viem? Poď do vody, Kamila. Poď do vody. A to bude mokrá a studená voda, No čo máš proti takej vode? Ja radšej na súši. To ma nebaví. Vieš čo? Tak mi počítaj, koľko vydržím pod vodou. Pozor, priprav sa. Dobre, rátať. Poďme, počúvaj, dobre? Poďme počítať. 1, poďte so mnou. 2, 3, 4, 5. 48. Dobre, že nedržal, ne? Pod vodou asi uteká čas rýchlejšie. Dobrý som, nie? No dobrý si. Poď ešte raz. Tak ešte raz a počítaj mi. Poriadne počítaj, dobre? Tak, 1, 2, 3, 4. 126. No. Braňo, ty si sa prekonal. Dobre počítam však. Úžasne. A ešte lepšie udržím dých pod vodou. No strašne dlho naozaj. Poďme sa hrať. A nie na vodu a na plávanie. Braňo, ja by som rada bola v lodi. Na takej plavbe romantickej, na nejaký krásny, na nejakú krásnu krajinu sa pozrieť. No dobre, mám nápad. Čo keby sme sa dneska zahrali na Krištofa Krišpindolína Kombulusa? Na koho? No, však Krišpindolín Kombulus, vieš, ten, čo objavil Ameriku. Krišpindolín? Jasné. Dobre, prečo nie? Takže hurá, do lode, nasadať do lode. Nasadať do lode. Loď. Ó, ty máš krásnu loďku. Ja ukážem ti. Tebe som takú vyrobil, pripravená? Máš? Idem si aj ja dať lodičku. Nastupovať do lode, ideme na ďalekú cestu. No, Kamila, ako? Počkaj. Máš hotovú? Už vstupujem na palubu. Aha, čaká nás super cesta. Výborné. Si pripravená, Kamila? Pripravená. Zásoby? Máme zásoby? Zásoby, počkaj, no. Takže pozor. Kontrolujme. Kontrolujeme. Mapa. Mapa. Máme. Kompas. Kompas, aby sme sa zorientovali, máme. Výborne. Cukríky. Cukríky máme, aby sme prežili. Ďalekohľad.
ďaleko hľadí a ďaleko vidím aj bez neho. Kinedriu pre teba? Ale nie sme v aute, netreba. No dobre. Si pripravená? Som pripravená. Všetko v poriadku? Máme všetko? Čo Vieš čo? potrebujeme? Je tu nejaké bezvetrie, Braňo. To je fakt. Vôbec sa nehybeme. Potrebujeme vietor. Potrebujeme vietor do plachy. Deti, zafúkajte nám. To vy máte, ale fúka. Už zafúkame, dýchame, žijeme. Fúkať vedia, dúfam, že neodpadnú. A ešte nejaké vtáčiky by to chcelo. Aké vtáčiky sú na mori? Nad morom? Vodné. Čajky. Čajky sú vhodné. Sú vhodné. Výborne. Ideme, urobíme čajky. Ako robia čajky, Ako robia Braňo? čajky? Ja? Ako robia? No, urobte čajky. Ideme urobiť čajky. Výborne. A ešte, deti, ešte by to chcelo rybičky. Rybičky. Ako sa robia? Výborne. A môžeme vyraziť na našu plavbu. Poďme! Ideme na severovýchod. Nie, smer, juhozáchod. Žiadny juhozáchod. Poďme na severovýchod. Nie, povedala som na juhozáchod. A to čo už, ak nepotrebuješ, alebo čo? No, troška potrebujem, ale ideme na juhozáchod. A ja? Tu som kapitánom ja. Je ti to jasné? Nie. O ja že ti to nie je jasné. Ja Kto som vymyslel... povedal, že ty musíš byť kapitán? Ja som vymyslel tú hru. Nie, ja som kapitánka Copaňa. Soba? A velím Copaňa. Velím na juhozáchod. Tak, to teda nie. Ale Ty ma už poriadne štveš, Kamila. A preto, deti, ukážem vám, ako sa jedná, keď sa niekto vzbúri. To je vzbúra! Vysunúť kanóny! Pozor! Pad! Ha! no Vidíš to? tak teda túto palbu opetujeme. Pripraviť sa. Pozor. Pau. Uj! To si prehnala, A máš Kamila. Pripraviť sa? Pad! A ešte, ja ti to vrátim. Pripraviť sa, kanón zamieriť. Pau. Tak, Tak, to si prehnala. Čo? Jeda, ja mám dieru v lodi. Ja tiež. Potápame sa. A čo teraz? To nevidí sa dobre. No vieš čo? To si ma naštvala. Naša plavba skončila. No to ti poviem, ty si teda pekný kamoš. Tak ako naše kamarátstvo skončilo. Už sa s tebou nehrám, aby si vedela. Ani ja s tebou. Tak, čau. Idem si odplávať svojim smerom. To sú kamoši dneska. Každý je zachránený, tak bavíme sa ďalej, ale zrazu loď sa nám potápa. Zachráni sa iba ten, kto sa najviac zasmeje. Dobre, loď sa nám potápa. Zachráni sa iba ten, kto si postratí vlasy na hore. Je tu zo pár mokrých uší, jak to vidím, hlavne v dospeláckých hradoch, ale to nevadí, trochu si zaplávali. Takže loď sa nám potápa. Zachráni sa iba ten, kto vyskočí 5-krát za sebou. Slabej vody vymýšľame. Pozerajme, či už nebude nejaká pevnina. Keď zrazu loď sa nám potápa. Zachráni sa iba ten, kto si poslepiačky prstom trafí na nos. Dobre, všetci to vedeli, niektorí ešte majú zavreté oči, môžete otvoriť. Super. Tak. A teraz
sa nám potápa. Zachráni sa iba ten, kto si umie zuby. Musím. Vyklapnú ústa. Nevyplúvať. A teraz posledný krát najväčšia panika, lebo loď sa nám potápa. Zachráni sa iba ten, kto 3-krát za sebou zakričí čo najhlasnejšie hurá. Všetci sú zachránení, milá loďka, môžeme vyplávať nad hladinu. Dobre. Super, tak vám ďakujem. Každý zachránený si dá medailu. Ja sa teším. Ahoj, Lení. Ahoj. Ahoj. No som rada, že ťa vidím. O, ja som rada, že ťa veľmi vidím. Som ťa nevedela nájsť. No, ja som, vieš, no... Ja som troška smutná. Prečo, Kamila, a kde je vlastne Braňo? Prečo si tu sama? No, ono to bolo tak. Stretli sme sa, chceli sme sa spolu hrať na Krišpindolina Kombulusa, ktorý objavil Ameriku. Počkaj, Kamila, na koho sa zakličili hrať? Ale Leni, ty ho nepoznáš? Krišpindolin Kombulus, to je objaviteľ Ameriky. Ty si chýbala v škole vtedy? Vieš čo, Kamila, ja tu tak pozorujem hlavne tie dospelé múdre tváre a nevyzerajú, že by mi to meno niečo hovorilo. Je to Krištofa Kolumbus. Nemyslíš ty toho Krištofa Kolumbusa? Vieš? Aha, Tak to sa sa volá. to znie lepšie. No veru. Jasné. To bol taký zaujímavý človek, Kamila. No a teda, my sme sa s Braňom hrali na Krištofa Kolumbusa? Krištofa Kolumbusa, lenže Braňo chcel ísť hentým smerom, ja som chcela ísť hentým smerom a potom on začal do mňa strieľať. To snad nie. A potom ja som aj tiež do mňa strelila. Kamila, aj ty si strieľala? A sme si rozstrelali loďky a naše kamarátstvo skončilo tak isto. Troskal. Kamila, čo aj deti boli smutné, že ste sa tak pohádali. Keď som sem prišla, tak boli z toho celé preč, že vy ste sa pohádali a ste si pokazili lode. Áno, ale už to není môj kamoš. Lení, budeš moja kamoška? No, Kamilka, úprimne povedané sa teraz trochu bojím. Prečo? No, čo keď raz začneš tiež do mňa strieľať? No, vieš čo, ja ti radšej poviem príbeh o tom Krištofovi, vieš? Myslím, že by sa ti teraz hodilo ho počuť. Ty si poznala Krištofa? No ja viem o ňom príbeh, lebo som ho čítala v takej knižke. Jej, tak to si vypočujem. No, Deti, aj vypočúvajte. chcete ho počuť? No, tak aj o neho chci počuť, tak počúvajte. Krištof Kolumbus to bol taký človek, ktorý bol veľmi dobrodružný. Mal rád dobrodružstva. Pozrite, aký má úsmev na tvári, to asi preto, že vymýšľa nejakú ďalšiu šibalstvo. Ten vám býval v takom jednom meste, ktoré bolo v Španielsku. To je tak ďaleko. Býval kedysi dávno. A Krištof Kolumbus mal veľmi rád všelijaké dobrodružstva a mal aj veľmi rád more. Už od malička sa do ňoho chodil kúpať, a ako sa tak kúpal a pozeral sa z toho svojho mesta do diaľky a videl, že more je veľmi veľké a chcel vedieť, čo je na druhej strane. A viete, čo bolo na druhej strane? Na druhej strane bola Amerika. Ale to Krištof nevedel, lebo do Ameriky sa ešte vtedy nikto nedostal. On sa iba pozeral a aj keď bol jasný deň, videl iba samú vodu. Ale keď vyrástol, tak si povedal, že on sa vyberie aj s loďami na ďalekú plavbu a zistí, že čo je to na tej druhej strane mora. A tak zobral svojich námorníkov, nabalili si kufre, nabalili si veľa jedla, lebo nevedeli, ako dlho taká plavba bude trvať.
Zobrali si aj zubné kefky a zobrali si aj chleby a múku na koláče. Vydali sa na plavbu. A ako tak plávali, tak sa tešili, aké to všelijaké dobrodružstva nájdu cestou. Ale potom sa stalo, že po tých slnečných dňoch zrazu začalo hrmieť. Niektorí námorníci s dobrými ušami to počuli už v diaľke. Obloha sa zatiahla mračnami a zrazu začala strašná búrka. Jeden blesk, druhý blesk. Jaj, to bolo hrozné. Strašná búrka. Loď sa nakláňala z jednej strany na druhú, námorníci sa válali ako také sudy a Krištof iba kričal stiahnuť plachty a všetci boli mokrí ako myši. Keď sa na druhý deň jasnilo a oni prežili tú strašnú búrku, tak vám poviem, že sa niektorí námorníci zlakli a povedali si, a čo keď nás stretne nejaká ďalšia búrka, to sa na tú druhú stranu mora nikdy nedostane. A tak začali cúvať. Loďka, necúvajte, však sa nikdy nedostanete do tej Ameriky. Deti, pomôžte mi, povzbuďte ich, nech necúvajú. Pozrite sa, idú ďalej. No, len, že to tí Krištofovi námorníci nevzdali. To vám poviem, to bolo len tak. Tak išli ďalej, plánovali, cestovali, ale cestovali už mnoho dní a mnoho nocí. A stalo sa jedného dňa, že jeden námorník povedal, už mi končí zubná pasta, už na ďalší deň neviem, čím si umiem zuby. A ďalší námorníci išli dole do komory a zistili, že už sa im míňajú aj tie koláče, aj súdy s pitnou vodou, nič. A oni nevedeli, že pevninu majú už blízko. Mysleli si, že možno budú ešte mnoho dní musieť plávať. Cúvali, lebo sa báli, že čo keď im nevystačia zásoby. Pozrite sa zase sa báli. Viete, čo im povedzte? Viete, čo im zakričíme, že Amerike je jedla dosť. Tak to nevzdali. No ešte, že vás počuli, ale zase to bolo namále. Zase mali namále a skoro to vzdali. Nakoniec, po mnohých dňoch, týždňoch plavby, sa nakoniec dostali až do tej ďalekej zeme, ktorá sa volá Amerika. Vysadli a naozaj tam našli niečo, čo ešte nikdy predtým nikto nevidel. To bol príbeh o Krištofovi Kolumbusovi. To bol pekný príbeh, Lenka. No veru, Kamila, páčil sa ti? Veľmi. Bol zaujímavý, že? No, tak som im držala palce. No veru, ale skoro tam nedošli. No veď to. Dvakrát to skoro vzdali. Ale aj tak sa im to podarilo. A Kamila, vieš, prečo som ti ja hovorila ten príbeh? Neviem. Ale to nemyslíš vážne. No, lebo bol pekný. Ale nie. Kamila, počúvaj. Totižto, tá plavba, to je ako to vaše priateľstvo s Braňom. No, Aha. Kamarátstvo je ako plavba na jednej lodi. áno, ako keby ste spolu nastúpili na jednu loď. Mhm. Vieš, a potom tie hádky a problémy, to sú ako búrky, ktoré vždycky boli, ale ešte aj budú. No presne tak, ako keď sme sa pohádali. Vy ste sa tiež pohádali, že? No to bola riadna búrka. Kamila, a boli tam aj nejaké blesky? Joj, to boli riadne blesky. Hrmelo, plieskalo. Hrozné. No veru. No ale vieš, ako Krištof Kolumbus, aj vy sa musíte rozhodnúť pokračovať aj napriek tomu. Ja si myslím, že ten Krištof, vieš, on verne pokračoval, aj keď boli búrky, aj keď boli hádky. Bol kapitán a rozhodol sa, že budú plávať ďalej, aj napriek tomu, že to bolo niekedy ťažké. Takže on sa nevzdal. Vôbec sa nevzdal. Byť verný znamená nevzdať sa,
a zostať a pokračovať aj napriek búrkam, hádkam. Veruta, čo si myslíš, čo za vaše priateľstvo s Braňom? No, asi by som s ním niečo mala urobiť. Veru, lebo takto vyzerá, že ste sa vydali na plavbu, ale potom to skončilo. Veru, my sme to ukončili a neobjavíme potom ďalšie veci spolu. Tak vieš čo, choď ho rýchlo pohľadať a dajte to nejako do poriadku. Deti, ja som objavila, že s Braňom potrebujeme obnoviť naše kamarátstvo a zostať si verní v kamarátstve aj napriek hádkam. Braňo! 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 Braňo, tak poď už. Kamila, ideme na to! Deti, ja už som bola za Braňom a sme sa ospravedlnili jeden druhému a znova sme vyplávali na plavbu nášho To kamarátstva. je super, Kamila, že ideš so mnou na túto plavbu. A vieš čo? Tentokrát pôjdeme na juh. Ideme na južný pól. Tam bude teplúčko, budem sa opalovať výborne. Kamila, na južnom pole je tak zima, jak v mrazničke. Takže ideme na južný pól. Braňo, Čo? a čo keby, že ideme treba do Chorvátska, alebo do Talianska, zmeníme smer a pôjdeme tam, kde chcem ja. Ale, Kamila, zase začínaš? Ja som zabudla, čo to hovorila Lenka, že ísť spolu, pokračovať na jednej lodi tým istým smerom a nemeniť to. Presne tak. Takže ideme na južný pól. Tak dobre, Hlavne, že ideme spolu. hlavne Takže, ahojte deti. vietor do plachiet, zapúkajte Zapúkajte nám! nám. Go! Výborne!